Začalo sa to veľmi jednoducho. Ležala na zemi mŕtva a vyzeralo to na jasnú samovraždu. Vraždy predsa nebývajú takéto prosté. Maroš klačal na kolenách, objímal jej bezvládne telo a reval ako malé decko. Bolo to také sugestívne, že som si musel ísť zapáliť. Von, samozrejme. Prestal som fajčiť pred rokmi, ale zo zvyku som so sebou nosil vždy zo pár cigariet. Boli svedkami mojej silnej vôle. Teraz to však nešlo vydržať. Maroša som poznal, hádam, odjak živa. Spoznali sme sa ešte vtedy, keď mal nádej stať sa slušným človekom. Ale kto vie, ako to s nami vlastne je? Možno sa už rodíme so všetkým tým svinstvom a časom z nás len vypláva naša práva podstata. Jeho zlíky sa zarývali priamo do srdca. Nič tak sentimentálne som nezažil celé roky. A to som už videl v mojom živote všeličo. Vyšiel som von a dychtivo som do seba vťahoval nikotín zo zostarnutej cigarety. V hlave sa mi rojili spomienky a nevďak sa miešali s čímsi, čo by sa dalo nazvať sklamanie, smutok či zlá predtucha.